Ahoj, moje meno je William z WebPromotions EU a v tomto návode vám ukážem, ako si môžete na svoje webové stránky vložiť tlačítko na začiatok. Tlačítko na začiatok sa zobrazí v pravej dolnej časti vášho webu a po kliknutí je návštevník presmerovaný na začiatok vašej stránky. V popisku tohto videa nájdete návod, ktorý som pre vás pripravil. Prejdite prosím na tento návod a môžeme začať. V mojom návode nájdete kód, ktorý si môžete skopírovať a vložiť na vaše webové stránky. Pre skopírovanie kódu použite tlačítko Copy a Ctrl-C. Prejdite do editácie vášho webu vo WebNote a daný kód vložte na každú stránku, na ktorej chcete tlačítko zobraziť. Použite tlačítko Plus a HTML. Vložte kód a uložte. Po publikovaní zmeny sa zmena prejaví a tlačítko na začiatok sa v poriadku zobrazuje. A na záver mám pre vás ešte jeden tip. V prípade, že by ste si priali zmeniť predefinovanú farbu tlačítka na začiatok z tej modro-červenej na nejakú inú, je potrebné prejsť na môj návod a úplne dole sa prekliknúť na stránku, kde si vlastný kód farby jednoducho vygenerujete. Po prejdení na túto stránku si nájdete akúkoľvek farbu chcete práve vy. Ja si zvolím napríklad oranžovú a skopírujem si tento hex kód oranžovej. Môj kód je potrebné vložiť do nejakého textového dokumentu, aby ste v ňom mohli niečo upraviť. A následne zmeníte túto hodnotu, ktorá určuje zatiaľ teda tú modrú, ktorú tam máme. Ja si to zmením na tú oranžovú. Tá druhá farba môže byť napríklad zelená v mojom prípade. Skopírujem si hex kód tejto zelenej, prejdem do textového dokumentu a upravím túto poslednú hodnotu. Môj kód si jednoducho skopírujem, prejdem do editácie webu vo WebNote a pomocou tlačítka plus, HTML, vložím kód a uložím. Po publikovaní zmeny sa zmena prejaví a tlačítko mám oranžovo-zelené. Pevne verím, že sa vám tlačítko na začiatok podarilo vložiť na vaše webové stránky a všetko v poriadku funguje. Ak vám tento návod pomohol, nezabudnite ma podporiť kliknutím na tlačítko odoberať, lajkom či napísaním nejakého komentáru. Veľmi ma to poteší. Ďakujem vám za pozornosť a zas niekedy.